V sobotu 8. júna ožila Petrova Ves atmosférou svetodušných hodov i krásou starých veteránov. Už po 31. raz sa tu stretli vyznávači a milovníci historických automobilov a motocyklov na záhoráckej veterán rally. Podujatie, ktoré bolo zároveň tretím ročníkom memoriálu Jána Vepiho, pripravil opäť klub historických vozidiel Holíč v spolupráci s obcou Petrova Ves. Organizátori privítali viacerých hostí, ku ktorým patrili aj predstavitelia okolitých samospráv, primátor Holíča a poslanec Trnavského samosprávneho kraja Zdenko Čambal či primátorka Skalice Anna Mierna. Usporiadatelia sa tohto roku potešili jednej z najvyšších účastí za ostatné roky. So svojimi vozidlami sa prišlo prezentovať 57 posádok zo Slovenska i zahraničia. Na štarte nechýbal unikátny koč Dora Antonína Pavelku, ktorý tiež predstavil dve ďalšie rarity. Jednokolový motocykel The Dion i repliku prvého párneho motocyklu na svete. Po odštartovaní a absolvovaní tradičnej jazdy zručnosti sa posádky vydali po zhruba 60-kilometrovej trase vedúcej po obciach a mestách Horného Záhoria. Po krátkom zastavení v Skalici ich čakala ďalšia zastávka v Holíči. Zatiaľ, čo si zúčastnené posádky prezerali interiéry zámku, návštevníci obdivovali na nádvorí krásu automobilových a motocyklových veteránov. Vidieť tak mohli aj vozidlá, ktoré v rámci tohtoročnej záhoráckej veterán rally získali ocenenia v rôznych hodnotených kategóriách. Patril k ním napríklad Pontiac Big Six z roku 1929 Vladimíra Benedika, ktorý získal prvenstvo v kategórii najelegantnejší automobil, či Java 500 OHV Rumpál z roku 1930, za ktorý si jeho majiteľ František Pospíšil odniesol cenu za najelegantnejší motocykel. Organizátori okrem iných odovzdali tiež ocenenie pre najstaršieho účastníka, ktorým bol 83-ročný Ferdinand Čaňo, štartujúci z jeho o 4 roky starším Aerom 1000. Cenu pre najvzdialenejšieho účastníka si odniesol Peter Wieland, ktorý na svojom Forde A z roku 1929 prišiel až z Nemecka.